No už, to už vám nedám teraz. Takže ešte raz, my samozrejme monitorujeme situáciu pri hraniciach. Ten počet migrantov sa môže líšiť. Je to súvisiace aj s tým, akým spôsobom česká strana pristupuje k readmisným dohodám. My sme upozornili aj včera oficiálnym listom cez hraničného spolumocnenca na dodržiavanie podmienok readmisných dohôd, ktoré v sebe samozrejme zahŕňajú aj presne dohodnuté miesta a časy. Toto musím veľmi úprimne povedať, česká strana bohužiaľ v týchto uplynulých dňoch nedodržiava a môže sa stať a stalo sa, že niektorí tie skupinky sa pohybovali vzhľadom na to, že naše orgány nemali dostatok času, aby si ich mohli prevziať. Toto riešime veľmi aktívne s českou stranou, aby toto nerobili. Ja som aj osobne hovoril s ministrom vnútra a samozrejme budeme tlačiť na to, aby dodržiavali readmisné dohody. My si plníme svoje záväzky, ale samozrejme aj my máme určité podmienky a máme určité kapacity. Ale vytvorili sme dostatok hliadok, posilnili sme hliadky v prihraničí z krajského riaditeľstva Trnava, krajské riaditeľstvo Trenčín. Dnes prebieha aj rokovanie na operatívnej úrovni medzi krajskými riaditeľmi, Juhomoravský kraj a Trenčanský a Trnavský kraj, tak aby tie procesy boli zosúladené, aby samozrejme sa minimalizoval počet prípadne migrantov, ktorí by boli len tak osamotení. V každom prípade nič to nemení na tom, že tie procesy sa potom robia v rámci úradov hraničnej cudzineckej polície, sú vybavovaní tak, ako majú byť a po vybavení, po odobratí odtlačkov, v prípade, že nemajú doklady a všetkých tých administratívnych úkonov zaregistrovaní, oni nemajú záujem zostávať ani v tých ubytovacích možnostiach, ktoré tam sú vytvorené v prihraničí, aj v spolupráci so samosprávou, za čo chcem aj poďakovať touto cestou. Ale samozrejme, že oni, ich cieľom je, tak ako som už avizoval niekoľkokrát, ich cieľom nie je Slovenská republika, ich cieľom nie je ani Česká republika, ich cieľom je Nemecko. A my sme posilnili hliadky veľmi intenzívne na tak, ako sme aj avizovali na maďarskom území, spolupracujeme s maďarskou políciou a na ich území a samozrejme aj na našom území v rámci celej Slovenskej republiky máme posilnené hliadky policajné s tým, že sa zameriavajú na možných prevádzačov. No tak samozrejme v prvom rade musia byť ošetrení a potom budú ďalšie tie procesy rovnaké, musia byť zaregistrovaní a všetky tie úkony s nimi budú robené ako v bežnom prípade a je potom samozrejme na ich rozhodnutí. Stále hovorím, a toto je bohužiaľ dobrovoľné, ich rozhodnutie, oni nechcú zostať na Slovensku, nechcú požiadať o medzinárodnú ochranu v rámci Slovenskej republiky, oni sa chcú posúvať ďalej. Toto bude aj predmetom rokovania zajtra a v piatok Rady ministrov v Luxemburgu, kde cestujem zajtra a určite toto bude najdôležitejšou témou tých rokovaní. Máme avizované aj z Európskej komisie, kde samozrejme sa aktivujú určité procesy. Viete veľmi dobre, asi ste možno zaregistrovali, zavádzajú kontroly Nemci voči Českej republike, Rakúšania voči Maďarsku a Slovinsku predlžujú. Určite toto bude veľmi dôležitá téma na európskej úrovni. Zosúladil sa ten čas na 20. hodinu, lebo aj v minulosti sme boli kritizovaní. Pri iných voľbách to bolo do 20. a pri niektorých to bolo do 22. Teraz je do 20. práve kvôli tomu, že sú spojené voľby. A tie okrskové komisie budú spočítavať hlasy po 20. hodine de facto ako keby z dvoch volieb. To znamená, museli sme samozrejme brať do úvahy aj fyzické možnosti tých členov okrskových volebných komisí, tak aby mali dostatok času na zrátanie všetkých tých hlasov. Ale tie volebné miestnosti budú otvorené od 7. do 20. To znamená, že mal by byť dostatok priestoru na to, aby každý občan Slovenskej republiky, ktorý bude chcieť samozrejme voliť, tak aby odvolil.
No, my... No samozrejme, tak musia využiť len tie časy, ktoré sú, budú otvorené volebné miestnosti. A to bude od 7. do 20. My samozrejme toto rešpektujeme, reflektujeme, ale na druhú stranu musíme reflektovať aj požiadavky a možnosti okrskových volebných komisí. A v tomto prípade naozaj toto je len pre spojené voľby, ktoré budú teraz. A tým pádom vlastne aj ten nárast práce pre volebné komisie bude de facto ako keby dvojnásobný. Ďakujem pekne. Dovidenia.